všetci, Dick, som naspäť. A dnes budeme robiť zase módy. Ja viem, že ste na to neskutočne dlho čakali, už asi tak, že cez mesiac alebo koľko, no to už možno trocha preháňam. Ale hej, som naspäť. A máme nejaké dobré nápady, keď som sa pozeral a myslím si, že bez ďalších kecov sa poďme na to rovno vrhnúť. To neviete, tak budem používať appku MC Creator, aby som vytvoril nejaký ten mod a ja už som na to robil video. Ale viete čo? Dnes máte kontrolu vy a napísal som vám, že nech to napíšete na tento príspevok a sú tu dva komenty špecificky od Mega a sú o 15. A bez ďalších keď sa poďme rovno na to. Dobre, takže Mega si praje, aby som robil mod, čo má nový armor, veľa mobov, struktúru, mám tam dať nejaké klasické memky a určite nejaké rickroly. A ešte music disc, čo má Ribara od Yakariho. Ok, a počkaj, čo to sú za emoji? A potom sú o 15, chce, aby som robil mod s rickrollom. Aj Mega chce, aby som dal nejaké rickroly, takže toto je v podstate spoločné a asi bez ďalších kecov poďme rovno na to. Taktiež zabudol som ešte na jednu vec. Ak sa vám páči na moje videá a nemáte odber, tak robíte neskutočne veľkú chybu. Viete čo, ja mám depresie kvôli tomu, že na Social Blade mám rank C+. Čo to je? Reálne. A C. Dobre, zase nebudem sa sťažovať. Môj kanál má iba takže 4 mesiace alebo koľko, takže zase. Ďakujem za každý odber. Ale ak nedáš odber, tak ja viem, kde bývaš. Dobre, ale bez ďalších keď sa poďme rovno do MC Creatora. Dobre. Starý, dobrý MC Creator, som tu. Takže rovno hitnem plus. A asi, takže prvá vec bola, myslím si, že mod, čo má nový armor, to môžeme urobiť. Takže dáme armor. Armor sa bude volať... Absolutne neviem. Dajme tomu... Terminátor. Yes, dobre. Dick. No okej. Takže už čo si máme? Potom tu máme properties. Nazval som to na armor Terminátor, takže tam môžeme dať asi nejakého toho Terminátora. Nice. Dajme tomu. Save images. Let's go. Dobre, takže helma bude toto. Tak ja to čo si rýchlo nakreslím, nechcem, aby to trvalo zase až tak dlho. Nice, takže už máme chestplate. Urobím ešte tieto nohavice a iné. To tam mi dosť chýbalo. Nice, už máme aj leggings a teraz ešte boots. Máme celý tento texture pack. Wow. Special information. Okay, no, sa bojím, že tu niečo zase pokazím, takže radšej to nechám. Create inventory tab, toto je v kombate. Jak dám armor layer text? Dobre, možno som na to prišiel. Yes! Asi som to našiel. Neverím. Armor text stripe. Standard. OK. Dobre, takže to už máme ten armor. Teraz musíme ešte pridať veľa mobov, štruktúru, nejaké klasické memky a určite nejaké rickroly. A music disc, čo má Ribara od Yakariho. No uvidím, čo sa bude dať. Taktiež ten music disc, čo má Ribara od Yakariho, ja nemôžem dať do music disku svoje súbory, iba Minecraftové súbory, takže neviem, či sa bude dať ten music disc. Ale ináč ostatné veci určite pôjdu. Dobre, pridáme teraz zase entitu. Nerobím ich zase veľa, pretože ja už točím to takže 20 minút a nechcem toto robiť do polnoci. Ako sa bude volať entita? Dajme tomu ešte Mega, keďže si dal tento nápad, tak bude po tebe.
Dobre, bude to Vibed, ok. Textura Entity, dobre, tu poďme zase tu, Resources, Create Texture. Yes, môžem tu dať, počkaj, tak ja idem na nová skin. Nie je tu. Je tu! Nerobinkaj! Load? Joj, jaký gigachat. Save. Nekopí mi. A mám. Nerobinkaj. Je to tu. Je tu skin Maggie. A to ja mám úplne všetko. Yes, mám to. Mám už aj one and only Megu. Dobre, teraz musím ešte vytvoriť ďalšiu vec. Štruktúru. Potom ešte memky a rickroly. A ribara odjak. Takže poďme na štruktúru, ktorú absolútne neviem ako dokážem robiť, ale ok. Bude sa to volať... Kamo, ja viem. Tilted Towers. Tilted Towers, neverím. Dobre. Štruktúru som ešte nerobil, takže to bude dosť zaujímavé. Takisto ako som nerobil armor a mal som s tým celkom problém. Čo to je? Toto všetko, štruktúra, generáciu, takže už mám armor a Megu, ale ty káry, ja neviem čo mám dať tu, no hádam to nebude vadiť, ale toto je tu jediná. No musím tu čosi dať, ale neviem ako. Počkať. Bude toto fungovať? Ja absolútne neviem čo to je, ale dúfam, že to bude fungovať, pretože ja som tam čosi random dal, bolo na to moje meno. Ešte si hovoril nejaké tie klasické memes a určite nejaké rickroly ešte. A music disk, čo má ribara od ekry. Dobre, takže klasické memes by som mohol robiť takže dve. Takže klasické memes dám asi do blokov. Rickroll môže byť napríklad obraz, pretože to nemôžem dať bohužiaľ do music disku. Ribara od Yakariho neviem, no. Neviem, ale poďme do práce, takže priam. Blok. A čo je taký klasický meme? Taký jednoducho OG meme. Premýšľam. Aha, no jasné, však taký klasický meme je skibidi to... Nie. Robím si srandu. Pokoj. Čo napríklad... Classic memes... No, tak to moc nepomohlo. No jasné! Pepe! Počuť, ja mám napad. Technoblade Pepe. Yes! Nerobinkaj! Super, takže máme prvý meme. Dobre, tak dáme Technoblade Pepe, nice. Create new block. Dám tu import textúru. Let's go! Nie, toto som nechcel dať. Toto, let's go! Dobre, už mám aj blok. Let's go. Dobre, a teraz ďalší taký klasický meme je one and only Nine Cat. Joj, milujem Nine Cat. Dobre, to znie celkom divne, ale okej. A keď viete čo? Ja robím blok všetkých mímov. Normálne všetko si tu posúvam, bude tam Nine Cat, bude tam Mr. Beast, bude tam Mr. Beast Tikár, bude tam, ja neviem, klasický, čo je ešte taký klasický mím? No, samozrejme Stonks, Nerobinkaj Stonks. Stonks tam musí byť taktiež. A ešte, ja neviem, ďalšia, posledná, môže byť napríklad... čo je ten typek, ktorý hovorí nice. Ďalší blok. Blok všetkých mímov. Yes, mám to. Blok všetkých mímov. Je to na svete. Máme blok všetkých mímov. Let's go. Teraz už iba obraz z Rick Astley, not a rickroll. Nice. Textúra bude rickroll 4K, nerobinkaj. Yes. Nice. Painting autor Rick Astley. Let's go. Ten obraz bude čo najväčší. Save mode element, máme už aj nota rickroll a stačí nám dať, už iba music disk, ribara od Yakariho, ale neviem či to bude možné, uvidím.
Možno to bude, ale možno, takže kto vie, kto vie? A viete čo, ja to skúsim. Dám ten music disk, Rybar Yakari, create new music disk, yes. Sound to play, že to môžem dať. Nie, ja toto nemôžem dať jednoducho. Ja toto jednoducho nemôžem dať. Tak neviem, tak ja tu mám niečo náhodné. Znamená, že dajme tomu. Dobre, nemôžem to dať asi úplne, Yakariho song, pretože keď chcem tu dať sound, tak jednoducho si môžem vybrať iba z Minecraftových. Rarita, description, best song, neviem, národný, český, folklór. No, počkaj, nie český, ja som taký tupý, národný Minecraftový folklór, let's go. Music length in ticks, asi dám viacej, dám 1000. A to sú všetky veci, yes, ja neverím, trvalo mi to asi iba tak, že hodinu alebo koľko toto všetko urobiť. Vy ste ma nenechali si oddychnúť. Hej, ale zase nesťažujem sa. Však potrebujem content, samozrejme. Dobre, takže splnil som vám hádam prianie. Máte tu armor, máte tu entitu, máte tu štruktúru, 2 bloky, čo sú bemky, je tu jeden obraz a ešte music disk, čo sa volá Rybar Yakari, ale song od Yakariho to bohužiaľ nie je. Aj keď možno by sa našla nejaká cesta, aby som to zmenil a aby to išlo, ale to by bolo také, že by som išiel do Minecraft o týchto súboroch, akože normálne, že súboroch Minecraftu a vymenil by som za ten zvuk Minecraftový, ktorý som dal tam, by som tam dal zase ten Yakariho song Rybara, ale to by bolo už celkom ťažké. No, ale ja sa s vami lúčim z MC Kreatora, bolo to fun, ale trvalo to neskutočne dlho. V ďalšom videu to budem asi zase testovať a prepáčte, že ste na to čakali tak neskutočne dlho. Bolo to fun, uvidíme sa v ďalšom videu, tak GG's, ahoj, teším sa zase na vás. Ahoj. Relu, ce e, tată? Ce e? Hai, pune-te aici sus. Hai aici pe mână.